Pýtali by sa, ako to, že hral na Vianoce golf? Za toto ťa ľudia neodsudzujú. Nechal si ju tehotnú, samú, na Vianoce doma. Lacey nemala problémy. Bola len v 8. mesiaci. Dnes prehľadali náš dom. Môj právnik mi povedal, že si myslia, že Lacey zomrela tam, v našom dome. Oni nájdu čokoľvek, aby ma mohli obviniť. Čo hovoria ľudia v meste? Som zavretý doma. Nič nepočúvam. Média ťa obťažujú? Stále snažia. Ignorujem ich. Nepridáte na obľúbe, že stojíš pri mne. Ty a Kate ste mi otvorili. Vy by ste urobili to isté. Pýtaj sa, ak chceš. Odpoveď